Otreskal mi hlavu, tu som mala takú veľkú modrinu. Dovidenia, pane. Bolo to celé zlyhanie jednotlivca či chyba systému. Obvinený policajt vraj pôsobil ako beštia v uniforme. Za roky práce sa mu ušlo nielen viacerých odmien, ale aj 44 sťažností. Zákrok bol ako keby bol člen organizovanej zločineckej skupiny, tento policajt. Doslova jeho účelom bola fyzická likvidácia. Jeden prípad bol taký, že mi podložil nohu, ja som sa o jeho nohu potkol a následne zaútočil, že je to neverného činiteľa. Správanie svojho podriadeného musel dnes poslancom vysvetľovať aj minister vnútra. No a zdá sa, že policajt toho mohol mať na rováši o mnoho viac. To je jeden príbeh za druhým, kde bol taxikár vyťahnutý cez okno. Ďalší človek na pumpe, kde išiel na toaletu, bol doslova napadnutý za to, že nemal občiansky pri sebe. Som rozprával s mladým človekom, ktorý tvrdí, že je očitým svedkom toho, ako pri zákroku tohto policajta zomrel 22-ročný človek. Vy ste ho urobili z neho vraha tu na? To nie je vôbec pravda. Ale som veľmi rád, keď ste nepoužívali takéto slova, že ja som z niekoho urobil vraha, lebo potom to ťaha to také robiny do policajtu, čo je zaujímavé. Podľa mňa by sme mali dostať do tých nadriadení, ktorí jednoducho nevedeli a jednoducho nekonali. Na výbore boli naznačené isté ďalšie podozrenia, tak rozhodne hneď tam pokyn, aby sme ich preverili. Jemu ide o to, aby niekto teda pochopil, že on je tu boss. Pustite ju, prosím vás! Policajt prešiel opakovanými psychotestmi. Dobrá vizitka? No, svedčí to skôr o tom, že sa jednalo o individuálne zlyhanie v tomto prípade. Viktor Serebriakov, televízia Markíza.